Takže ako prvú vec tu máme tento tu, čo to je, checklist? Jo, tu je asi iba checklist, proste máte tam, jo, jednoducho ako keby zoznam hráčov, nič zaujímavé. Guide, jo, toto je keď chceš hrať ako keby tú hru. Jo, proste, že hráš s kamarátom, oni tie karty majú určité staty a tak ďalej, takže to tiež nie je nič extra zaujímavé. Tu máme zase potom ešte nejaké tie vecičky, jo, proste checklist. Potom je tu game guide, to sú asi pravidla tej hry, I guess. Jo, takže opäť nič zaujímavé. Takže dostal som k tomu, jo, tento tu album, alebo zakladač teda. Na tie kartičky, tam si ich budem potom zbierať. Toto by mali byť asi teda, typujem, v takomto bielom peku tie garantované. Jo, toto budú asi tie garantované karty, kde teda hovoríte, že vraj je tam Ronaldo, že vraj je tam Bellingham. Power, limited edition. Takže prvá vec, ktorú sme dostali je toto. Power limited edition proste. Takže nejaká garantovaná karta. Potom tu máme Exclusive Rewards Card, to neviem, to je asi k nejakej mobilnej aplikácii. A jo, toto sú teda tie garantované karty, o ktorých ste hovorili ľudia. Jo, máme tu Cristiana, Ronalda, Euro Elite. Jo, takže to bola garantovaná a Bellingham tiež, Wonder Kid konkrétne. Dobre, a potom som dostal nejaké vecičky asi na hranie tej hry. Referee card, VAR card, to je keď chceš hrať proste tú hru s kamarátom a tak ďalej. Proste stolná hra, ako keby, chápeš. Dobre, takže toto sú, hovorím, tie garantované karty. Máme tu dva obyčajné peky. Jo, obyčajné peky, ktoré sme dostali k tomu starter peku, takže poďme sa na to pozrieť. Že Euro Elite 0 gólu cold. No, Roncek flopol trošku, bohužiaľ. Takže poriadny pek... To bola pek animácia, to bol iba build-up, boys. To bol iba build-up, príprava na pek opening. Viete, hovorím, nejaká animácia musí byť aj v realite. Dobre, takže máme tu portugalského záložníka. Že by nejaký Bernardo Silva alebo niečo na ten spôsob. Bruno Fernandes. Bruno. Obyčajná karta. Ďalej tu máme Albánsko, konkrétne Asaniho. Taliansko záložník. Chiesa, obyčajný. Ďalej Turek, záložník. Arda Güler, boys. Arda Güler, Graduated Gem. Ako ono to není nejaká mega vzácna karta, ten Graduated Gem, jo, to není vzácny typ karty, ale je to Güler. Takže to je náhodou celkom cool kartička, lebo on mal dobrý turnaj celkom. Takže, čo povieme na Ardu Gülera, boys? WRL, francúzského záložníka tu máme. Fofana, ale iba nejaká takáto farebná karta. Ďalej tu máme Rumuna, ok, tak to roztrhnem tú kartu rovno. Kapitán Stanču, super, ďakujem. Do prdele s ním. Nechcem ho už vidieť. Ale máme tu Slováka, boj, záložník Slovák. Dúfam, že to není Lobotka, lebo Lobotku už mám. Stana Lobotku už mám, už som ho pekol, môžem vám ho potom ukázať. Mám Hero Lobotku. Please, není to Lobotka, že nie? Nie, to je duplikát Lobotka, ja vám ukážem môjho druhého, ja už ho mám, boha. Kto chce môjho Lobotku číslo 2, boys? Ja už ho mám. Počkaj. No, tu je chalan, pozrite sa, tu je môj druhý Lobotka. Mám dvoch Lobotkov. Super. A potom ešte mám nejakého takéhoto sráča. Neviem, úplný špinavec. Tento už mi pekol, tento už mi padol dávnejšie. Proste nejaký kundus. Dej ho do SBC, no good fodder, kámo. Netherlands, záložník, teda obranca, Dumfries. Mám tu potom ešte jeden obyčajný pek, ktorý sme dostali z toho starter peku teda. Tento sa nejako ťažko otvára. Dobre. Takže ľudia, pek opening animácia. Poriadná. A máme tu Čecha nejakého zasratého. Neuveriteľné. Alex Král, vole. Volkout, no. Tak to isto Volkout nebol. Belgický útočník Laka... čo tam je? Nie, nehovor mi, že tam je Xabi Alonso. Že to není Xabi Alonso. Ja sa poserem. Nepadajú samé duplikáty, boha. Kámo, Xabiho Alonsa už tohto mám. Kámo, už mám Lobotku dvakrát, už mám Xabiho Alonsa dvakrát. Chápeš? Nenormálne. Jaká náhoda, že mi padne druhý proste tento Xabi Alonso do prdele. No a ten Belgičan bol Batshuayi, obyčajný. A to vadí však good fodder, no boha, nejaké SBCčky by mohli vydať. Medjetex. Dobre, Francúzsko záložník. Chouameni. Hero Chouameni. Čiže Dánsko. Kier, kapitán. Jo, Kier, kapitán. Dobre, Belgičan, brankár, Hero Courtois, toho už mám. Toho už prisahám Bohu mám. Tiež by som vám ho potom niekde našiel. Takže super. Ďalší duplikát. Kámo, to je fakt neuveriteľné. Však tých kariet není.
Však ich je veľa. Jak to, že mi padajú samé duplikáty? Ja som tých pekov neotváral tak veľa zatiaľ. Ja som si ich iba pár kúpil. No a potom je tu zase zasratý Rumun, ty vole, a Konate obyčajný. No, takže to bol starter pack, boys. Starter pack máme oficiálne za sebou. Ideme začať nejakým team packom. Máme tu tento. Máme tu tento. Jo, a potom tu ešte máme tento. Zobral som proste z každej edície, sú 3 edície toho team packu, z každej som zobral jedno, takže poďme rovno do toho. Začneme napríklad, ja neviem, dáme, že Hot Shots. Otvoríme ako prví ľudia tento tu. Dúfaj, že je tam relic karta. To je čo? Taká proste drahá karta. Je to na vrchu toho obalu, tá relic karta, co môže padnúť. Jaj, toto myslíš? Toto je ono, hej? Toto sú relic karty, chápem to správne? Tam je, že Ronaldo a De Bruyne, ak dobre vidím. No, mám problém s týmto otváraním, ty kokos, to není jak otváranie vo FIFA, vieš, že slačíš X a ideš bomby. Tak, dostaneme takúto peknú plechovku. Obal si môžem posať do prdele. A ideme na to. Takže toto je náš prvý, toto je konkrétne Hot Shots team pack. Takže poďme na to, toto asi vlastne otvorím. A máme tu vlastne takýto biely balíček. Prosím. Potom v tomto, toto sú asi tie garantované karty, že? Typujem. Takže tie garantované v tomto peku konkrétne, ktoré dostanem, tak sú Memphis Depay, pekná karta. Jo, vyzerá to, má to pekný dizajn. Potom tu máme Grealisha, špinavec, a potom tu máme Gonzala Ramoša, ktorý je známy s inou vecou ako svojimi futbalovými schopnostiami. A potom tu máme Hojlunda. Jo. Poďme sa pozrieť teda, malo by to byť, ak sa nemýlim, 40 kariet v tomto balíku. Jo. V team packoch sú teda trošku lepšie šance, ako som pochopil, ako v obyčajných packoch, a mám tu teda 40 kariet, čiže to je ako keby som otvoril 5 obyčajných packov, ale s lepšími šancami. Keď tak ma opravte, ak to hovorím zle, tak to chápem. Aby som to vysvetlil pre tých, čo vôbec nevedia, o čo ide. Koľko to stálo, by the way? Jo, to som nepovedal, dokopy všetko ma stálo asi 60 eur. Tie team packy stoja nejak 15 eur, čiže 45 dokopy za 3, a ten starter pack bol nejak 12 eur, alebo niečo také. Takže necelých 60 eur myslím, že to bolo. Máme tu nejakého Čecha, boys. Brankár. A je to špeciálna verzia Jiřího Pavlenku, vole. Jeď z druhej strany? OK. Vraj mám ísť z druhej strany. Neviem prečo, ale idem z druhej strany teda. Že to je lepšie nakoniec, jo? OK, chápem. Dobre, takže Sané, obyčajná, Šefer, Karničník, ten mal veľmi dobrý turnaj. Jeremy Doku, Pekarik ho vygumoval. Gudelio, ďalej tu je Mario Götze, jo, toto sú teda, hovorím, obyčajné karty. Ďalej je tu McGregor, Diogo Jota, jo, obyčajná. Potom je tu Wimmer, ďalej tu máme Lovriča, Kaveči, Unai Simon, snaď vychytá Angličanov. Je tu Luke Shaw, takže máme tu Juda Bellinghama, ale iba obyčajná karta. Zase Rumun zasratý, Muči, Jules Koundé, toho tuším už asi mám. Ladislav Krejčí, Fratesi, Poulsen, Hisaj. Som myslel, že Roncek, kámo. Myslel som si, že Centurion Roncek nám práve padol. Každopádne máme tu Centurion Pepeho, ako náhodou, to je celkom zaujímavá kartička, keďže pre Pepeho to bol pravdepodobne koniec v reprezentácii, nie? Takže za mňa celkom cool karta. A máme tu aj kapitána Kevina De Bruyna. Ďalej tam máme Graduated Gem Amdouni. Myslím, že toho už doslova mám. Fakt, mne padá toľko duplikátov, to je neuveriteľné. Potrebujem to potom s niekým vytradovať, ty vole. Ďalší Graduated Gem. Sučič. Ďalej... To neviem, kto je za hráč. OK, potom tu je z nejakého dôvodu obrátená karta. Taliansko Brankár. Poďme sa pozrieť. Čo je toto za kartu? Čo je toto za kartu? Energy Mitrovic. OK, Energy Mitrovic. Buffon! OK, to je cool. Toho má tuším Freak. Myslím, že keď som bol u Freaka a on si otvoril pár pekov, tak myslím, že toho dostal a som si hovoril, že toho by som chcel. OK, Buffon je nice. Buffon je celkom cool. A potom tu mám teda Energy Mitroviča. Takže to je také, že Golden Goal Scorer Harry Kane. OK, pekná karta, ale myslím, že nič neuveriteľné. Energy je veľmi vzácna, 1 v 36 pekoch, really? Hrozná škoda, že to je Mitrovič. Ja som tuším videl, že existuje Energy Lamine Yamal a ten je vzácny, myslím. Takže fakt škoda, že to je práve Mitrovič, ale hovoríte mi teda, že tohto Mitroviča, alebo teda tento typ karty je iba v 36. peku, hej, každom.
Každý 36. pack má, hej, tú energy kartu. OK, tak to je nice. Ako hovorím, je to bohužiaľ Mitrovič, ale aspoň je to vzácne teda. Dobre vedieť. Poď, Roncek? Golden goal scorer Cristiano Ronaldo, jo. Golden goal scorer, meanwhile bro dal 0 gólov. A to mi nevychádza. Takže tak, golden goal scorer. Z Ježiši Kriste, kámo, už mám hat-trick lobotkov. Tretíkrát mám tohto lobotku, chápeš? Obyčajného lobotku nemám ani raz, hero lobotku mám 3-krát. Kapitán. Kámo, zase Stanču! Už druhýkrát. Rumun zasratý. Boha. Však to je nenormálne, koľko duplikátov mi padá. Courtois, ďalší duplikát. Už ho mám. To je neuveriteľné. Ja nemám takú veľkú zbierku, že mi proste padá v každom peku duplikát, ale padá. Kier, mám ho. Duplikát ďalší. Ja sa z toho poserem. Ja sa z toho na ferovku poserem. Doslova, každý hráč je duplikát. Chouameni ho mám, ale nie je túto kartu. Myslím, že Chouameni je... No a nie. Je to táto karta, ľudia. Ja sa poserem. Ja sa reálne poserem. To je ďalší duplikát, len iná farba. Kamo, však asi som dostal práve 6 duplikátov po sebe. Jak je toto možné? Veď ja nemám veľkú zbierku. Ja mám reálne asi, že 50, možno 100 kariet. Reálne 100 kariet mám maximálne. A práve som dostal asi 6 po sebe duplikátov. Keď rátame tohto... Chouameniho, že je to duplikát tiež, lebo je to rovnaký typ karty, len iná farba. Virgila mám. Ja už vám to budem kľudne ukazovať, lebo ja viem, že tomu neveríte, ale ja vám to kľudne ukážem. Ja Virgila mám. Tu je. Práve som dostal asi 7 alebo 8 duplikátov po sebe. Kámo, však ja nemám plný album. Jak to, že mi padá doslova v každom? Šika mám, prisahám Bohu. Ale neviem, či to je táto verzia, počkaj, ja už sa fakt poserem z toho. Šika mám, ale neviem, či to je hero. No jasné. Kámo! Ja mám už asi 8 či 9 hráč po sebe je duplikát. Jak je toto možné? Doslova ja v dnešnom openingu už nepeknem ani len jednu novú kartu. Není normálne. Dobre, Vlahoviča asi nemám. Neuveriteľné. Čo to bol toto, kámo, za streak? Dobre, Robertsona asi nemám. Rabiot. Super, no. Tak prvý teampack ako W v tom, že nám padol... tento tu Mitrovič. Mitrovič je bohužiaľ asi jeden z tých najhorších hráčov z tejto edície, ale písali ste mi, že Energy je iba jedna v každom 36. peku. Takže to je W. A zvyšok asi nič moc, no. Ako padol nám Buffon. Buffon bol určite zaujímavý a potom nám padol ešte akože golden goal scorer Ronaldo aspoň. Máme tu konkrétne Next Gen, takže dostaneme tieto tu garantované karty. Jo, Xavi Simons, potom nejaký ten Stanušič, či jak sa volá. No proste ideme sa na to pozrieť a potom toto sú teda tie relic karty, ktoré v tom môžu byť. Ale relic kartu teda vieme iba vďaka tomu, že tam budú 3 peky. Jo. Takže ak tam neuvidíme 3 balíky, tak to znamená, že relic karta tam není. Otvorím to a bohužiaľ vyzerá to, že relic teda nemáme. Dobre, čiže máme tu Next Gen Gaviho, jo, to bola tá garantovaná karta. Každopádne cool karta. Taliansko, tu máme toho, to je kto? Scalvini, garantovaný. Netherlands, to je ten Xavi Simons garantovaný. A na záver je tu ten, čo to je, Sučič, garantovaný. Takže to boli tie garantované karty a ideme teda zase sem na tých zvyšných 40 kariet. Čiže bolo mi poradené, že mám ísť odpredu, že tam sú najprv tie obyčajné karty a vzadu sú tie lepšie, tie špeciálne. Čiže začíname Ďurišom, vamos. Konečne nejaká dobrá krajina. Takže let's go. Potom tu máme Karaska, Fulkruga, Živkoviča, Lang, Faes, Trimel, Adams, Dalot, Kadioglu, ten mal celkom dobrý turnaj. Ferran Torres, The Shark, vamos. McLean, Sabitzer, okej. Takže vravím, na začiatku sú vždycky tie obyčajné karty, tie iba proste prejdeme. Takže máme tu Holeša vole, Antoine Griezmann obyčajný a ideme na special karty. Ako prvý je tu Gvardiol. Hero Gvardiol, ďalej tu je Graduated Gem Sučič, zase duplikát, super.
Iniesta, vamos. Už som sa zlakol, že to bude Rodri, lebo toho už mám. Ultimate 11. Ultimate 11 Rodriho mám už dvakrát. Takže Iniesta je nice. To je cool kartička. Potom je tu Peterson a toto vyzerá dobré. A Ultimate 11 Luka Modric, OK. Dobre, Španielsko. Fernando Torres, OK. Aspoň niekto iný ako Xabi Alonso. OK, hero Oliver Kahn. Legend. Šaka, toho myslím, že už asi mám. Kokču, hero. Kapitán hero Kane. A potom je tu Golden Goalscorer Antoine Griezmann. Jo. Golden Goalscorer Antoine Griezmann. Za ním je tu Centurion Daily Blind. Hero Orbán. Kapitán Tadic. Vamos, Pedri hero. Neviem, či ho už náhodou nemám. Myslím, že už ho asi mám. Nie som si na 100% istý. No, Centurion, toto vyzerá ako tiež pekná karta, ale neviem, kto to bude. Talian. Bonucci, toho už myslím, že mám, ak sa nemýlim, takže asi zase ďalší duplikát. A potom na záver tu už je iba tento tu Schlager a McKenna, takže tento druhý teampack asi L, čo poviete ľudia? Asi L, nebol tam nikto nejaký mega zaujímavý alebo vzácny. Tým pádom nám už iba zostáva na záver tento tu International Icons pack, takže dostaneme garantovaného Mitroviča, Virgila van Dijka, Eriksena a Luku Modriča. Poďme sa pozrieť, či do tretice nedostaneme nebodaj Relic alebo niečo ešte zaujímavé. Poďme sa pozrieť. Bohužiaľ, Relic karta tam teda podľa vás asi není. Písali ste, že musia byť 3 rozdielne peky tam. Takže Relic bohužiaľ nič. Dobre, takže toto sú iba tie garantované karty. Jo, Eriksen, International Icon, potom Mitrovič, International Icon, Modrič, International Icon a Virgil van Dijk International Icon. No a ideme teda na náš posledný pack so 40 hráčmi. Takže Mancini, Ajeti, zase Holeš duplikát, zase Griezmann duplikát. Ale nepadlo mi veľa Slovákov, boha. No, dobre, privolal som si nejakého Slováka, Vamos, Boženík. Ďuriš je duplikát. Carrasco je duplikát, no a ideme na special karty ľudia. Takže na záver, čím to ukončíme? Máme tu kapitána Soboslaja. Za ním sa schováva môj štvrtý či tretí Rodri, boha už. Tohto Rodriho už mám tak veľakrát, boha, 3-krát myslím, že ho tiež mám už. Ultimate 11 Rodriho. Takže paráda, ďakujem. Aslány, toho už tuším tiež mám. Čo som to tam videl? Carvalho, legenda. OK, môže byť. Kerkes a potom tu máme Energy Dokuho, ľudia. Energy Jeremy Doku. Takže to je vzácne, nie? Ste mi hovorili, že Energy karta je iba jeden v 36 pekoch, či jak? Každý 36 pek? A ja som tým pádom dostal 2. Ja som dostal 2 z 3, čo znamená, že som mal veľké šťastie, nie? 10 € plus, ten pôjde nahoru. Hej, čiže táto karta už teraz stojí 10 €, hej? OK, tak to je cool. Šaka kapitán, toho už mám. Kokču ho už tiež mám. Kapitán Harry Kane, toho tiež už myslím, že mám. Hero Eriksen. Pepe Centurion, toho mám, ale myslím, že inú farbu. Myslím, že Pepeho Centurion som dostal nejakého zeleného. Kapitán Kevin De Bruyne, toho myslím, že tiež už mám. Centurion, Daily Blind, toho tiež už mám, klasický, zase duplikáty, radosť. Orbán, toho už tiež máme. Tadic kapitán, tiež už ho máme. Pedri Hero tiež už máme, samozrejme. Centurion Bonucci ho tiež už máme, hovorím, to je proste duplikát za duplikátom, ty vole. Ramos, super. Paráda. A na záver celík. Takže toľko k našemu openingu. Dali sme do toho, stalo to hovorím, necelých 60 €, to čo ste tu videli dneska, otvorené. Highlighty, jo, bravím, ukážem vám nejaké tie zaujímavejšie karty, čo sme dostali. Iniesta, Modrič, Rodri, Ultimate 11. Najvzácnejší, čo nám padlo, tak si myslím, že je toto. Jo, myslím si, že Doku je asi najvzácnejšia karta, čo nám padla z dnešného openingu, pravdepodobne. Ešte tie legendy boli relatívne zaujímavé. Jo, Carvalho, Fernando Torres a Gigi Buffon. Jo, toto sú tie garantované karty, toto sú hero karty, toto sú nejaké tie modré, toto sú obyčajné karty, tých je tu miliarda. Toto sú tie Graduated Gems, toto sú kapitáni, toto sú všetko tie garantované karty, čo boli.
Toto sú legendy a tu sa mi ešte skrývajú, no vlastne, hej, kapitáni. Energy sme mali 2, takže to bolo W. Ultimate 11 sme mali 3. Centurion a potom Golden Goalscorer, kde padol aspoň Roncek. Dobre, takže hovorím, dootvárané. Toto bola kôpka, ktorú som mal ešte predtým. Jo, z tých pár pekov, čo som si kúpil, tak tu som proste ešte mal nejaké karty a tak ďalej.